Je to skoro také dobré ako sex. Nie, je to lepšie. Myslela som, že Agata za niečo na plavde. Je šikovná. Si fakt dobrá. Prídem si ťa pozrieť. Vyhodili ma. A čo teda budeš robiť? A ja mám zmluvu. Hej, a s kým? Buď klidná, nikto zde není. Niekto sa mňa opýta, lebo poviem, ak asi ty. Môj tatínek vždycky říká, rozveď sa, dokud máš s kým. A vy máte s kým? Tak jej daj prachy, keď ti na tom tak záleží. A takhle prachy nikdy nikomu nepomohli. Slušné dievčatko, čo? To sa tu tak často nevidí. Agáta vôbec nie je taká svetá, ako si myslíš. Nám aj tak nepomôže. Ukážeš mi, jak sa kreslí domček jedným ťahom. Ale fakt sa to stalo. No čo? Nevieš, čo sa ti môže prihodiť.